Čaute, tu je Hex a vidíme sa pri Minecraft. Vidíme... No. Dneska hráme Skydrit a máme sa dostať po tých debilín. Ups. Hop. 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 Aha. Zde. Dobre, tu sme. Ideme ďalej. Nie. Shit. Nevadí. Bude nás to tak portovať, nevadí, ale no. Tu ideme. To som nechcel až tak. Tiež. Nie, toto som fakt nechcel. Toto... Nie! Dobre, teraz už nebudem robiť veľmi. Dobre, poď. Tak. Prepáno, Jana! Dobre, počkajte. Dobre, že... No, prepáčte, že nie je Davidke, ale... máme menšie problémy. Prvý dôvod, to nemá počítač. Je v oprave, alebo kde je, neviem. No. Nie, aha. Prvý hodina na survivalu. Ne. Nevadím. Ty kokozuníky, ako majú cash. Overem. Yep. To je survival, tu je Skyblocks, už som hral, blbosť, teda mám lepší, podľa mňa. Tamto nie, tu je constant survival. Ja by som išiel zahrať Skyzone Epic. Ja budem hrať len toto. Ale by som ešte zahral napríklad jak Egg Warp, to som hral včera, ale sme to netačali sme tam, no, Davidke. Aha, to len mňa sa môže stať. Počkajte, si zmením chat. Mám veľmi veľký. Dobre. Moja úloha bude taká, že sa máme dostať na všetko. Toto by som neprežil ani keby som chcel. Ale. Srať. Dobre, na chvíľu skončím. No dobre, už som tu späť. A ideme na Minecraft. Si robíte srandu.
Dobro, to ideme PvP. To neviem, o čom je. Pokladám, že zomreme. Nechápem. Aha. Dobre, už som tu. Neviem, čo tu robím. Ale ten box serabo, jak sa volá, nejde určite za mnou. Shit. Tu kde až ide? Ja idem hore. Aha, to tak. To bude mať veľa diela. Ale mám sa dostať hore, lebo ma inak zabil, ne? Si zoberieme tak. Priprave. Čo rýchlo musím ísť hore. Asi tak. Ale normálne sa bojím. Aha. Uhlí. What? Rýchlo. Nechcem zemrieť. Dobre. Neviem, o čo to ani ide. No, bereme si brnko. Konento. On se veľa. Ja vadím. Idem aspoň naťažiť.
Dobre, už som tu. Nakúpil som si veci, jak môžete vidieť v inventári mám nakúpené. Ale potrebujem ešte, mám TNTčka. Ja som ich chcel, ale nie spadnúť. By som, keby bol Davidke, tak spolu zahráme, ale mu ten server nejde. Ľubak, to skočím. Dobre, skočil som. Ostatní. Tu sú dajaké, sa mi zdá. Ten ľubak ich všetkých pobral. Ne. Nevadí, a ideme na to. To si dáme. Toto bude sem. To môže ísť sem. Tak. Jak potom použijem bombu? Ne, keď to nepôjdem použiť, toto je v ryti. Prečo to nejde? Dia, gold, iron. Ideme do... Dobre, risknem to. Som dal za emeraldy. Lazurít. A napíšte mi do komentáru, že či mám vytvoriť si server. Zlato, tekvice. To zlato ešte nikto neťažil? To si robíte prdol. Ale ideme sem, tu je dačo také. Dobre, tu sme si... Nie. Škoda, že to nejde. Emeraldy! Čo si kúpil? Za emerald? Dobre, to nič. Toto je má podkrovie. Rip. Je epizóda. Ja idem naťažiť lazurít. Vidíš? A môžem si vygenčetovať veci. Aha, to na čo bude? Nábytka 8, no... Ideme trošku si poskákať.
mám z každého dačo. No. A zvoliť. Je to tu, je to tu, je to tu. Neviem, o čo to ide, ale som to ešte nevidel nikoho hrať. A mi napíšte, že o čo sa tu jedná. Stále tomu nechápem. Poď sticky! Aspoň bude. Trošku ešte naťažiť. Tu 4 mám. Aha, to sú. Dobre, som späť a sme pri novom servere s minihrami. No, prvá minihra je kreatív, jak môžete vidieť. To 25, survival, toto nič, Dragons, to som ešte nehral, BL Battle, Skyverse, Annihilated, Bed Wars, ideme na Bed Wars, chudá server hra, Duels, Eagle Rips, Survival Games, Ship's Games, TNT Run, Slapper, Counter Strike. By mi to išlo, len ma snáď vypojuje. Ne. Rip. Počkajte. Dobre, som tu. Tomkári. Napríklad prihlasujeme sa na Igverse a dáme si prvú a dáme si tým. Ja chcem byť zelený. No a ideme si skadekať za ten čas, čo sa tu prihlasujú. Píska, ty buzna. Ideme ešte raz. A napíšte i o tom, že či ste to celé preskakali. Fúha. Hra začína. Čakajte. On sa neprihlási. Jak tam skočím? A je to tam. Dal som to prvý raz. Ne. Ne. Skúsim tak. To čo je? To čo je? Dal som to.
nič nevidel. Počkaj. On sa prihlasil. Ale keby ste vedeli, ja som v tom nubak. Ale poznám to, jak sa to hrá. Dobre, toto si upgrademe. To je 20 ironov. Mám 13, 14. Tu by mal byť kde zlatý. Rýchlo 10. 1, 2, a 5, 6. 8, 9, 10. Je to... Dobre, už som tu. A jak môžete vidieť, už mám stack dia. Takže ideme upgradeovať. Tu dole je to ten spawner tiež. Koľko 5 diamondov? 15. Musím to dať. Musím vyhrať. Ani raz som to aj vyhral. Mám dobré zásoby. Takže sila 1. Dám 6. Tak. Dobre. Si kúpime veľa toho jablka. Dobre. 44. Už nemám. Tu mám. No, už mám. Musím to dať. On až teraz otvoril inventár, toto je nubak. Ja idem zabarikádovať moje vajco. Vidíš, dobrý nápad. No sa k nemu nedostane nikto. Som citlivý človek. Nedostane, mu dám po puli. A keď ste to hrali, alebo chcete so mnou zahrať, mi napíšte do komentáru a nakedy natočíme offline. Dobre. To by malo čo stačiť. Takže ideme na to. Pre istotu si kúpime toto a 10 rovnoví toto. Na Bed Wars, jak viete. Keď to poznáte. Kde je toto? Tu. Dead. Dobre, som tu. Som si dával inventár. Ja to. Dúfam, že nespadnem. Toto som robil, keď som mal 2 roky. Kapa.
prehral som. Bolo to dosť ľahké. To ešte musím pobrať toto veci. Počkaj, nerob. Pizdy. Ale som mu zničil vajco. Však som mu zničil vajco a čo mne zdechol? Ja som nemal brnko. Presne. Som zabudol kúpiť. Ešte som si chcel kúpiť toto. Píska! Ale ja som bol skôr. Koko červený. Si super to. Ale ja som vyhral. A to je čo? Však som mal... Som mu rozbil vajco. Ty pizda. Dobre, nerozbitné. To všetko mám robiť. Nevadí. To je Bereme... Dobre, čaute.